Nazdar banda. Dneska sa spolu pozrieme na môjho cestovateľa, akú má výbavu, aké batožiny mám so sebou a pozrieme sa, čo všetko si so sebou nosím na svoje mototripy, na svoje cestovanie a je tam nejaké veci, sú tam kvôli komfortu, niečo tam je z nutnosti samozrejme, aby som nebol jak divočak, ale je to minimalistické, dalo by sa to ešte zmenšiť, ale keďže som mal nejaké veci kvôli komfortu, tak som to tak nechal a spolu si to raz prebereme, všetko, čo mám. Mám tu predné brašne, ktoré som kúpil z Alika. Cenu vám nepoviem, možno vám to hodím potom do videa, že koľko stáli. A bola tam nejaká akcia, ja neviem, či 30 eur som nedal za obidva. Potom tu mám Tangwag od Oxfordu, to je myslím, že ten najmenší, čo majú a čo je prakticky na podkovu. Žiadne magnety, nič, veď aj tak je tu plastová nádrž. Je vodeodolný. Litráž vám teraz nepoviem, tiež vám to hodím do popisu. A nosím tam peňaženku, telefón, okuliare, šatku, nejaký nožík tam mám. Také potrebné veci, čo by som hneď potreboval, hlavne. A ešte kľúče, samozrejme, veškeré kľúče tam mám. Má to zvlášť zips na kľúče, takže vám to nepoškrká to, čo máte vnútri. Ale aj telefón tam mám v obale, aby sa mi optika nepoškodila, keďže s tým fotím. Ďalej tu mám fľašku, ktorú zahodíme, ale do odpadkov. Tak, už to tam mám. No. Ďalej tu mám lodný vak. Myslím, že to je od Kapy. Čo sa plní nie z boku, ale z vrchu jakéby. A v ňom mám iba stan. Zatiaľ. Dá sa ešte zväčšiť, dá sa tam ešte veci, takže tam je rezerva. Potom tu mám dva bočné 10 litrové na kufroch. To je z Decathlonu kúpené a v jednej mám stoličku a v druhej mám statív a deku dostanú. Tak, statív a deku dostanú, mám v druhej. Aby sa to zmestilo aj do toho vrchného, ale nechcel som to moc tam ládovať. Potom tu mám ďalej bočné kufre, ktoré som si dal vyrobiť od Momulu. Vynikajúce, veľká spokojnosť. My boli párkrát na zemi, v pohode, zvládli to. A tento top case mám, neviem od koho, to som kúpil s motorkou, ale tiež je hliníkový, tiež veľmi dobrý. Nemôžem sa tiež ťažovať. Je tam napevno, našrobovaný, takže nedá sa odsvaknúť. Potom ďalej, čo sa týka výbavy, mám toolbox, kde mám lekárničku, mám tam nárade na motorku a ešte nejakú výbavu, ktorú som si doplnil, čo sa týka to naservisovanie. Potom ďalšie výbavy, čo sa týka, mám tu bandasky. Dva mám na top case, tam mám čisto vodu kvôli vareniu. A jednu mám ešte na benzín, keby náhodou niečo sa stalo, tak aby sme mali rezervný benzín, či ja, alebo niekto, kto pôjde so mnou, už som to využil. Takže zišlo sa to. A na druhej strane mám termosku s vodou, kde vydrží asi 12 hodín v pohode chladná. Akože nie ľadová, ale chladná. Takže tým som tiež veľmi spokojný. A to je od Givy, tá termoska. No, to by bolo moje vybavenie, čo sa týka brašní. Potom tu mám Android Auto na zrkadlenie telefónu, nech si je ničím telefón. A mám to od interfónu, takisto aj Mesh 2 mám interfóniacku, ktorým som veľmi spokojný, žiadne problémy s parovaním, jak zapnem, hneď sa to napáruje. Takže veľká spokojnosť. A teraz sa spolu pozrieme, čo všetko tej bagáži mám, čo si tam nosím a čo mi stačí na dovolenku, či idem na týždeň, na 2 alebo na mesiac. Podľa mňa netreba si nejak extrémne veľa vecí baliť, každý to len preháňa, že na jeden víkend si zoberie toľko vecí a 80% z toho ani nepoužije. Tak toto je také minimalistické balenie z môjho pohľadu. Samozrejme, ešte to budem časom upgradeovať, alebo niečo uberiem, niečo pridám, niečo vymením, keď nebudem s tým spokojný. Mám tam momentálne ten stand, budem testovať, takže na ten som zvedavý. Sice je objemovo veľký, ale je zase rýchlo postaviteľný, čo mi vyhovuje, lebo nerád to stávam 2 hodiny, hodinu. Ja si cvaknem, hneď si môžem dať pivečko a mám postavené. Hej. Takže na to sa teším najviac. Nebudem ostatných provokovať, keď tam budú cvakať tie tyčky do seba. Ale uvidíme, aké to bude v reále. To vám dám report až po konca dovolenky, lebo tento rok testujem. Stan testujem tento rok, kúpil som si vankúš, lebo nafúkovací stojí za prd. Tak som si kúpil turistický vankúšik, ktorý sa dá rozložiť, ešte také na nejaké možnosti, to si tiež ukážeme. A
na testovanie. Tam mám kompresor, ktorý som kupoval aj so svietidlom, ktorý slúži aj ako powerbanka, keby náhodou. Ten budeme testovať. Mám tam karimatku novú, ktorú si tiež otestujem prvýkrát tento rok. A ostatné veci už mám otestované, ktoré používam. Takže na niektoré veci sa teším. A dúfam, že budú dobré a nebudem musieť meniť za niečo drahšie. Hlavne, a síce menšie, lebo pozeral som stany, ktoré sú takéto malé, ale 3 kg, len taký fukac, čo sa mi zdalo byť dosť veľa. Sice aj ten stál nejaký 140, ten dvojsekundový z Decathlonu, ale uvidíme. Tak, poďme na to. Tak pozrieme si všetko, čo máme v bagáži a prvú si rozbalíme túto krásnu čiernu od Kapy, to mám, od Kapy. Lodný vak plňací z vrchu. Ježiš, nepadni mi. Počkajte, ešte budem zbíjať motorku. Nepozri sa, ešte mám zaistené aj one bočné, keby som náhodou stratil, že sa mi vytrase. Tak v tomto čiernom mám jednu vec a to je barák. Nech som není nejak úplný soskár, ale mám tu schovaný barák, zabezpečené, nech to nezmokne. Nechcete spať v mokrom, samozrejme. Mám skúsenosti. Tak sme došli do jedného tábora a do rána som mal všetko mokré. Takže takto tu mám stan, ktorý bude mať premiéru na dovolenke. Zatiaľ dám bokom. V týchto 10 litrových bočných z Decathlonu, ktoré sú docela dobré, som s nimi spokojný, tak v tomto mám statív, ktorý sa nachádza momentálne tam, za nami. A mám tu ešte deku do stanu. Momentálne to vyťahujem kvôli tomu, že tam všetko budem ukladať, to nemám na zemi. Takže deka v stane, dobrá vec, nespíte na tom igelite, lepšie povedať, keď sa dosunete z karimatky, alebo sa sundáte, tak nemáte ogrcaný stan, jak kamarát mi ogrcal môj vlastný. To sú šponery na tú kapu. A tu máme ďalší 10 litrový z dekáča. A túto vec mám len čisto kvôli pohodliu. Tiež si to rozbalíme. Tu sa prosím pekne nachádza pre tých unavených, čo neradi sedia na zemi, kresielko. To nemusím vytiahnuť. Takže tu mám sedaciu časť, čo sa šponuje. Potom si to ukážeme ešte. A tu mám, ale to môžeme hneď rozbaliť, docela rýchlo sa to skladá, čo sa mi na tom páči. Keď si nepotrháte tyčky hlavne a nepostrácate. Počujem nejakú motorku zas. Takže základ sedla máme, sedačky, kresla, tak. A teraz to nejak našponujeme. Trocha sa to bráni, ale to je dobré. Takže je to našponované a docela rýchlo postavené. A nič lepšie si sadnúť. Ja som moc ťažký, aby som nepraskol s tým. Sadnúť a vypiť si kávu a nemusíte byť na zemi, čiže to je popičovka. Toto je len čisto kvôli komfortu, na dovolenku to nepotrebujete. Tam tu bokom zatiaľ. No. A pôjdeme na tento bočný. To si tu nechám, nebudem to dávať dole. A v tomto sa mi nachádza viac menej kempingová výbava. A to sa týka krásnej plynovej nádržke. LPG, keby došiel benzín. Horák. Ten si dneska ešte otestujeme. Horák, Ešus z Decathlonu, troška vytunený, iné veci sú vnútri. Môžeme si to hneď pozrieť. To je podložka proti tomuto, aby si niečo nespálili, pánvička. Myštičky som tu nechal, ale dal som tu šálku nerezovú
A fajný príbor, docela slušný a dobrý. Nevakla to, je to pevné, lyžička dôležitá, vidlička dôležitá. A nožík používam klasický oceľový, ktorý mám skovaný v tangvaku. A niekde nájdem žips. A tento nožík používam pekne na dovolenky. Je tu kresadielko, keby náhodou, keby sa vám zasekli pásy, môžete si ich odtrhnúť a tak. Takže toto je moja jedáleň. Ďalej, čo sa týka kempingovej výbavy, tu mám samozrejme igelity, dôležitá vec, aby ste po sebe zbrali bordel, nech to tam po vás neostane. Chcete sa tam vrátiť, keď to každý bude robiť, tak tu je takú hnojisko. A v tejto igelitke mám len húbku, jar, veci na umývanie. Nech si vieme umyť. A ďalej testujem, už minulý rok som testoval a beriem si takéto jedlo, hotovky CZ. Niektoré sú dobré, niektoré sú akože, druhýkrát si ich nekúpim samozrejme, treba každému podľa chuti. Takže takéto nejaké jedlo si beriem na dovolenky, nejakých 5 porcií max. Aj tak neplánujem z toho žiť celú dovolenku. A ďalej topánočky do vodičky. Samozrejme náš zlatý. Počkaj, áno, je to z Decathlonu, to sú tie, čo som stratil minulé v mori, keď nás vozili na loďke husáci. A turistické boty si ešte vždy brávam k svojej výbave. Nohavice tieto turistické si brávam. Nechcete sa variť, keď idete na nejakú túru. Tak toto je jedna brašňa, čo sa týka kempingu a nejakej obuvy. Potom mám druhú a tu mám len oblečenie. Väčšina ľudí robí chybu, že to preháňa s tým oblečením, zobere si strašne veľa oblečenia, tak si pozrieme. Jedna mikina vám stačí. Keď je väčšia zima, dáte si motorkárskú bundu, máte to. Jeden vak, maličký. Keď niekde dojdete, predsa nemusíte to všetko radšiť v rukách, máte to aspoň na jedno rameno, to mám. To je super vec. Uteráčik, jeden, viac netreba. Rýchlo vyschne, čiže parádna vec. Jedny rukavice, fajné revitky, H2O, prší, nemoknete. Nemáte mokré ruky. Náhradné obaly, nepremokavé. Samozrejme plávky, lebo ideme k moru, alebo k jazeru niekde. No a tutok sa týka oblečenie, toto ešte nie je oblečenie, pardon. A toto je moje celé oblečenie. V jednom mám ponožky, trensle a v druhom mám trička. Sú to športové trička, čo sa namočia a rýchlo vyschnú, čiže za pol hodinku máte všetko suché. Z každého mám po 4 páry, to vám stačí, nepotrebujete viac. A ešte na kemping karimatku, klimitku fajnovú, širokú, neúzku, najširšiu, čo mali. Veluxe, tá bola fajná, otestované jedenkrát zatiaľ, ale veľká spokojnosť. Máme to tam, hlavičky už nepotrebujeme, dneska sa nekúpeme. Toto je náhrada. A toto som si dal na tento rok otestovať, keďže bez vankúša nespím. A jeblo mi to krásne. Bez vankúša nespím a nafúkovacie je úplne na piču. Úplne na piču, tak sme si kúpili takéto špeciálne. Toto je zbalený stav, dá sa ešte rozbaliť. Sa mi to podarí. Toho vykmášeme. Musíme ho nadýchať a je takýto pekný veľký, hej. Len sa musí nadýchať. A viem, že keď ho chcete že troška zmenšiť a zvýšiť, aby bol taký tuchší, myslím, že toto sa potiahne. Áno, takto sa to potiahne. Ale je potom takýto fajnovečky, že môžete sa spínkať. Tak na toto sa teším, lebo nafúkovací to sa šušťalo, to bolo tvrdé, vôbec sa na to zle spalo. Takže toto je výbava, čo sa týka oblečenia a spania, čo som mal v tomto kufri. A v tomto zadnom ešte čo nosievam je. Toto som si kúpil teraz prvýkrát, lebo keď si boli na dovolenke a niekde pršalo. Sice máte nepremok so sebou na motorke, ale hlavu vám to nezakrie, tak som si kúpil takéto, nie je to pončo, ale je to normálna taká bunda nepremokavá. Toto je celá bunda, čiže rozbalíte to, všetko vám tam ostáva a zbalíte to naspäť do takejto formy. Takže to som si kúpil, keď budeme niekde odstavení a bude pršať, tak nemokne mi hlava. A
hajzlak dôležitá vec. Nezabúdajte, hajzlak musí byť na vrchu. Lebo keď vás to chytí a máte ho dole, tak už nebudete potrebovať. Rovno sa môžete osprchovať. Tu mám nejaké ochranu na prilbu, nejakú handru, keď potrebujem niečo vyleštiť, plexi. A toto všetko toto je lekárnička od doktora, cestovateľská. Mám tam viac liekov, všetko, čo ma pomôže prekvapiť, faranová nemoc, alergie, sú tam aj antibiotika. Takže je to taká základná lekárnička od môjho doktora, ktorú som si vyžobral, aby mi spravil. Ja som zabudol, veď stanujem. Takže staník, to je 10 stupňov, komfort, na leto stačí, ho viac nepotrebujete. Je to 10 komfort? Je asi 10 komfort, to tam hodíme. Ďalej. Ježiši Kriste. No. Testovacia vec z AliExpressu kúpená ďalšia. Tu som vám už spomínal a je to kompresor so svietelnou. Takže stane si viete zasvietiť, viete tam zavesiť, viete aj svietiť. Funguje ako powerbanka a nafúka vám karimatku, nemusíte to ustaviť, čo je veľmi dobrá výhoda. To nebudem asi hádzať. Nechám tu. A z väčšej časti tu už mám len elektroniku, čo sa týka drona. Tu je dron. Tu mám ďalší obal foťáku, zrkadlovky bývalé a mám tam kamery, čo sa natáča teraz. Nejaký tento gimbal, tu je ešte. Mám tu na mikrofóny, zase powerbanku, ďalšie powerbanku, ale pre kamery batérie. Takže tejto brašne mám väčšinou elektroniku a ešte nejaké drobnosti. Tak tuto by sme tiež viac menej skončili. Ježiš, som teda, kto to bude upratovať. Ja sa len nahádžem. Ďalej tu mám tieto dva bočné. Nebudem to z toho moc vyťahovať, ale trocha vám to ukážem. V tomto prvom mám veci mäkké, keď padnete, aby sa vám nezničili. A v tomto momentálne sú nepremoky, není to tam vidieť moc, ale sú tam nepremoky nohavice a bunda pre vás. Keď začne pršať, vyťahnete, máte to po ruke, nemusíte to hľadať. Váky sú nepremokavé, držia, dobre sú. Lápkoval som otestované, všetko suché. A v druhej som nemal čo dať, tak som tam dal aspoň plachtu na motorku. Keď niekde dojdete, si to môžete zakryť a nebude to niektorých lákať, že čo aká motorka tam je a aspoň si ho zamaskujete. A je to taká maskačová plachta na motorku. Tu tiež nebudem vyťahovať. Dobre, spálime. Mäkké veci, nech vám to troška ochráni. Keby ste tam mali telefóny a zrkadlovku, tak to by ste si dali len taký umieračik, by ste si pustili. Dobre, a čo sa týka tankvaku, už som ukazoval, fajná vec na podkave. Žiadne magnety, žiadne popruhy. Keď sa dobre trafíte, dáte a drží to tam. A tam nosím slnečné okuliare, doklady, čistenie na prilbu, keď sa mi zašpiní, šatku a nejaké dôležité lieky, čo potrebujem kvôli svojej astme. A to je všetko. A tohto cestovateľa z každej motorky so mnou chodí. To je môj, ten, jak sa volá, talizman pre šťastie. Na kľúčok som ho nemohol nechať, aby mi vypínal motorku, keď som zatočil, tak som ho dal aspoň na tankvak. A to by bola asi celá výbava, čo sa týka na dovolenky, čo vám podľa mňa stačí, nepotrebujete preháňať. Toto je výbava na týždeň, na 2, na 3. Prať sa dá. Samozrejme ešte dokúpim pracie prášky. Sú nejaké ekologické, sa dajú kúpiť, čo môžete v prírode prať, potom to vylejete, nič sa nedeje. Takže prášky sa nakúpia, po ceste sa dá prať hoci kde. A ešte si dám do výbavy, čo sa týka filtrácie vody. Toto ešte nemám, to ešte dokúpim, túto výbavu a keď mi dojde aj voda, tak si môžem aj z jazera načerpať aj piť. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a toto bola moja výbava na dovolenky. Čaute.